Dunčo, spamätaj sa. Ja som ťa zachránil. Mohol som ťa zastreliť a som to neurobil. Ja som dobrý človek. Ja len som hladný. No. Počúvaj. Ale ja nemyslím len na seba. Aj na teba. Lebo keď sa najem aj ja, nažereš sa aj ty, hej? Počúvaj ty. Vyhodil si ma z postele, hej? Dobre, nechaj si ju. Ale kuchyňa bude moja. Dohoda? Ty sa doštiekáš, ty drzaň drzanský. Ešte dneska pôjdeš do Mukáčeva ku Ivánovi a až tam oľutuješ, jaký bol dobrý ženia. A vieš čo? Ja teraz sa vrátim do svojej izby a skočím na Polínku, hej. A koľkokrát ju uvidím, toľkokrát na ňu skočím. A vieš prečo? Že by ťa porazilo, ty. Čo to taráš tomu psovi? Sošali vies? Prečo mu hovoríš také hlúposti? No ťo moje. No to... Pretože som hladný a on ma nepúšťa do kuchyni. Tak dobre to robí, ty môj malý záchranca. Len tu stoj a stráž pekne. Ty srdiečko Polinky, no také srdiečko. No, ty ho ešte chváliš za to? No samozrejme, že chráni mňa a moje teritorium, no. Je to úžasný, vychovaný psíček. Že môj, že tu si taký. Polina, ja. Ty si sa do neho zalúbila. A prisahám, že hej, je mi to ako tretí syn, keby bol, tak ho mám rada. A nemôžeme si ho nechať. Ženka, a myslíš, že Zorka by sa barz nahnevala, keby sme si ho ochabili? No, tu si ty... Počúvaj, ty... Psisko jedno, veď ty si mi ukradol moju ženu.